Ahoj, vítaj opäť na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme túto krabicu, kde je napísané jasne a zreteľne, že dneska to bude limitovaná edícia a budú to kopačky nemeckého pôvodu, čiže sú to Adidasky a za mňa sú to jedny, no dá sa povedať, z tých najkrajších kopačiek zatiaľ tohto roka. A sú to Adidas Predator. Predatorky, avšak teda elitná verzia, FG Player. Cenovka tejto krabice začína na 260 eur. To, čo vždycky hovorím, sú práve tie štartové ceny. Hoci tam zľavový kód kopackovo a budú samozrejme o niečo lacnejšie, ak by náhodou zľavový kód nefungoval, tak môže to byť len tým, že proste je to limitovaná edícia, ale tak či onak, určite ho tam skús dať, uvidíš. A pokiaľ ťa práve tento produkt zaujíma, tak dole pod video dávam linky, takže či zo Slovenska alebo z Českej republiky, opäť zdravím Českú republiku, ahoj, tak jedným klikom sa presmerujete na presne toto, čo vám teraz ukážem. Ak si ich objednáte, príde vám takáto veľká, veľmi pekná krabica, neotvára sa to nijak inak ako vysúvaním. Vnútri už môžete vidieť, že tie kopačky sú zabalené vo vrecušku, takže ja to hneď aj vyberiem. Ešte sa pozriem, či náhodou sa tu niečo iné nenachádza. Nie, takže krabicu máme vyriešenú a vnútri takomto krásnom vrecušku bieleho formátu s tým, že je tu teda takým zlatým nápis Predator, ako vždycky je sieťkovaný, takže ak si tam aj kopačky zabudneš z bodu A do bodu B, keď ich budeš prenášať, tak nemusíš sa báť. Nemali by smrtkať, budú dobre vetrané. Dobre, ja vyberiem jednu z nich. A ty kokoza, ona fakt vyzerá úplne že brutálne. Je to v podstate klasická predátorka, o ktorej si v mojich videách mohol počuť miliónkrát. A jedine, čo sa tu mení, je len ten dizajn toho produktu. Takže ja viac menej zopakujem to isté. Určite na úvod chcem vedieť váš názor na ne, ako sa vám páčia, hej? Hoďte to kľudne do komentára, hoďte tam kľudne aj like, budem veľmi rád a samozrejme, a tam ešte nemáš odber a chceš dostávať práve tieto unboxingové videá na pravidelnej báze, tak ho tam teda aj ten odber. Už nás tam bude cez 30 tisíc, takže každému jednému špeciálne ďakujem. Aj tebe, aj tebe, aj tebe, aj tebe. Takže na úvod, takto vyzerajú z tej vonkajšej strany, takto na ne budeš pozerať práve z tej vnútornej strany, takto na ne budeš pozerať zhora. Tak zhora veľmi pekný pohľad. A keď prejdeš na podrážku, je to podrážka tvorená chromovými prvkami, to znamená, že k tomu sa ešte dostaneme. A takto vyzerá teda oblasť pety. Ani na tomto produkte nechybajú práve tie 30-ky, čiže 30 rokov Predator na trhu. Prvá 30-ka je v oblasti takto pety, potom na jazyku nechýba rok 1994. Je vám asi jasné, je to 30 rokov Predator na trhu. Aj keď musím povedať dôležitú vec, pretože Predatorky, ak sa nemýlim, v nejakom tom období na nejaké 2-3 roky, sa nemýlim, išli mimo. Až po nejakých majstrovstvách Európy sa myslím, že vrátili opäť. Teda ak ma tá pamäť samozrejme neklame. Čo sa týka toho materiálu, je to samozrejme syntetický materiál tvorený aj z tých recyklovateľných prvkov. Nesie názov Hybrid Touch 2.0 a fakt oproti tým predchádzajúcim generáciám zdá sa mi, že práve tento model alebo táto generácia povýšila práve čo sa týka ten komfort na takú lepšiu, novšiu úroveň. A na tom povrchu je ho aj cítiť, je aj vidieť a je dosť výrazný, keď ho spojíš práve s dotykom na loptu. Je to grip, ktorý nesie názov Strike Skin a aj teraz môžete vidieť, že absolútne mám problém pretočiť tú loptu, pretože ten grip sa viac menej do tej lopty zažerie. Tak by som to povedal. Proste toto je model, ktorý ťa má podporovať práve tej presnosti na ihrisku a aby si bol práve ten predátor, golový predátor. Určite keď ideš prvýkrát do nich, tak treba si na to zvyknúť, pretože fakt ten grip je jeden z tých dosť výrazných a pokiaľ si predtým nepoužíval kopačky, ktoré majú takýto grip alebo som podobný grip, tak budeš si musieť na to zvyknúť, pretože môže sa stať, že budeš bežať a náhodou sa ti tá lopta zasekne o nohu, hej. Ale je to zase otázka možno jedného tréningu, ale myslím si nejakých 10-20 minút na tréningu a podľa mňa si zvykneš veľmi rýchlo. Čo sa týka práve toho vstupu, je tu teda ten klasický jazyk, ktorý dopomôže ešte trošku jednoduchšie obúvať práve tie kopačky, takže ak máš aj ten trošku vyšší, myslím si, že nebudeš mať problém. Čo sa týka šírky, ja osobne problém nemám. Väčší problém mám práve s tými bezšnúrkovými, beztkaničkovými, pretože tie sa mi celkovo zdajú, či sú to XK alebo Predatorky, o niečo užšie v oblasti bokov a ono to je aj dosť cítiť. Ja keď vybehnem na ihrisko, tak po pol hodinách cítim tie boky a dosť výrazne, takže ako dá sa na to zvyknúť, tá syntetika trošku dokáže ešte povoliť, ale pokiaľ máš tú nohu širšiu, ak chceš skúsiť Predatorky, tak väčšinou vždycky ber šnúrkové. To je aspoň taká moja rada, môj pohľad na to. Čo sa týka vnútra, taktiež sú tu vankúšiky, ktoré sa snažia o ten maximálny komfort na tom ihrisku, zároveň snažia sa tú nohu čo najlepšie uchopiť, uchytiť. Čiže tá fixácia je
dá sa povedať, na dokonalej úrovni. Vložka pôsobí vnútri, pôsobí protišmíkovo, takže až časti môžu nahradzať práve tieto vložky, tie protišmíkové ponožky, aj keď samozrejme, keď tam hodíš protišmíkové ponožky, tak neurobíš žiadnu chybu vedľa, proste tá noha bude ešte lepšie fixovaná a ty vieš, že vo futbale práve tie detaily rozhodujú. Ešte sa vrátim práve k tej presnosti. Častokrát to hovorím vo svojich videách, že aj to šnúrovanie je bočné, s tým pádom tá dotyková plocha na loptu je pomerne veľká a tým pádom aj vďaka tomuto by si mal byť zase o čosi presnejší. A teraz prejdeme na tú najkrajšiu časť. Aj keď v úvode som sa trošku stopol, sú tu chromové prvky, takže tak, ak vyzerá teraz, táto podrážka nebude vyzerať po pár použitiach, takže s tým treba rátať, ale aspoň takto. Pozrite sa na to, to je absolútna dokonalosť. Je to fakt, že krása, tá kombinácia zlatej a čiernej, proste wow. Je to samozrejme podrážka s technológiou Control Frame 2.0. A táto podrážka ťa má podporovať jednak tej obratnosti na tom ihrisku, ale aj nejakom tom zábere. Sú to tzv. 3-star štuple, čiže štuple do tých troch strán. Jo? Tak nejak by som to povedal. Je to FG-čková podrážka, takže primárne ju používaj na prírodný terén. Žiadna umelá tráva, pretože jednak rýchlejšie si ich zoderieš a na umelú trávu sú samozrejme určené práve tie AG verzie. Takže toto sú FG-čka Predatorky Elitky, limitovaná edícia. Určite hoďte do komentára, ako sa vám ľúbia. Ak máte k ním nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentára, poprípade píšte mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Rád vám samozrejme poradím, pomôžem a za dnes je to všetko. Díky za dopozeranie. Ahoj, čau.